Vítame vás pri sledovaní inštruktážneho videa pre ovládanie set-top-boxov. Dnešná časť má názov Zastav, pretoč, pusti znova, tzv. Time shift. Určite sa vám už stalo, že ste počas sledovania televízie museli kdesi odbehnúť a tým pádom ste prišli o nejaký dôležitý moment filmu, nejaký úžasný gól alebo meno vraha vo vašom thrilleri. Presne pre vás sme pripravili funkciu Zastav, pretoč, pusti znova. V odbornej terminológii ju nazývame aj time shift. No a pomocou tejto funkcii si viete veľmi jednoducho zastaviť živé vysielanie a vrátiť si tak moment, ktorý ste zmeškali. Stačí vám na to úplne jednoduché nastavenie a USB kľúč s minimálnou veľkosťou 8 GB. Odporúčame použiť nami preferovaný USB kľúč značky XP Patriot. Podobne ako je to pri bežnom nahrávaní, USB kľúč pripojíme do jedného z dvoch dostupných USB portov na set-top-boxe. Prvý sa nachádza na prednej a druhý na zadnej strane zariadenia. Po jeho pripojení sa na televíznej obrazovke zobrazí okno Info o zariadeniach, ktoré nás informuje o pripojenom USB kľúči. Priamo z tohto úvodného okna sa prostredníctvom zeleného a následne hneď na to modrého tlačidla na diaľkovom ovládači dostaneme do okna Disk Info, kde prebieha úvodné nastavenie USB kľúča pre účely funkcie Zastav, pretoč, pusti znova. Do okna Disk Info sa vieme samozrejme dostať aj iným spôsobom, a to cez základné menu a jeho položku nahrávanie a výberom jednej z dvoch ponúknutých možností, či už nahrávanie alebo plán nahrávania. V oboch týchto možnostiach sa taktiež cez modré tlačidlo dostaneme do už spomínaného okna Disk Info. V ňom si nastavíme režim disku Time Shift alebo Time Shift plus nahrávanie, ktorý je univerzálny režim a je pre účely funkcie Zastav, pretoč, pusti znova a aj pre účely štandardného nahrávania. Následne spustíme samotné formátovanie disku. Upozorňujeme vás však na to, že pri formátovaní budú zmazané všetky údaje, ktoré ste na USB kľúči mali. Na to vás samozrejme upozorní aj informačné okno na obrazovke. Po ukončení samotného formátovania nás systém ešte raz vyzve na potvrdenie prípravy harddisku pre účely funkcie Zastav, pretoč, pusti znova. Tento proces potvrdíme tlačidlom OK na diaľkovom ovládači. Táto príprava môže trvať aj niekoľko minút a preto vás prosíme, čakajte a nemanipulujte so set-top-boxom. Indikátor sa vám zobrazuje v pravej dolnej časti obrazovky a keď je proces ukončený, budete na to upozornení textom na obrazovke. Disk je pripravený pre time shift nahrávanie. Od tohto momentu vám už nič nebráni využívať túto nadštandardnú a u nás celkom bezplatnú službu. Ako na to? Sledujeme televízne vysielanie klasickým spôsobom. V prípade potreby si ho vieme kedykoľvek pozastaviť, medzi tým si odskočiť, spraviť si kávu či vybaviť nečakanú návštevu a následne sa vrátiť a pokračovať v sledovaní pozastaveného vysielania. Ďalšou možnosťou je pretáčanie do minulosti až do času, odkedy sme prepli na sledovaný kanál, alebo pretáčanie do budúcnosti až do času dosiahnutia reálneho stavu živého vysielania. Všetko to vieme jednoducho ovládať tlačidlami na diaľkovom ovládači. Pomocou tlačidiel play, pauza, pretáčanie dozadu, pretáčanie dopredu a tlačidlo stop, ktoré nás jediným zatlačením prevedie do reálneho času vysielania kanálu. Samotná dĺžka takto nahrávaného obsahu závisí od toho, aké veľké USB zariadenie používate. Pre vašu informáciu, ak súčasne využívate službu Zastav, pretoč, pusti znova aj nahrávanie, tak je uprednostňovaná služba nahrávanie. Teraz vám už iba želáme, aby vám s nami neušiel žiaden dôležitý moment. Príjemné sledovanie.